Je veľa drahých vecí, ktoré si jednoducho nemôžeme dovoliť. Keď nám ich niekto daruje, prináša nám to neopísateľnú radosť a príjemné prekvapenie. Ešte väčšiu radosť nám spôsobujú duchovné dary, ako napríklad znovu získaný pokoj duši, pocit, že sme milovaní a akceptovaní. Sestra Faustína je nepochybne veľkým darom od Boha pre každého z nás, pre celý svet. Jej poslanie prekvapilo a potešilo veľké množstvo ľudí, najmä tých, ktorí v stave utrpenia a zúfalstva nemali silu dôverovať Bohu. Sveta Faustína všetkým pripomenula, že Boh je láska a milosrdenstvo. Ako napísal vo svojom denníčku: túžim hovoriť dušiam o Tvojej dobrote a povzbudzovať ich k dôvere v Tvoje milosrdenstvo. To je moje poslanie, ktoré si mi predurčil, Pane, v tomto i v budúcom živote. Preto ďakujeme Bohu za dar svätej sestry Faustíny, ktorá nám pomáha dôverovať milosrdnej Božej láske. Sveta Faustína, Boží dar pre celý svet, oroduj sa nás.